Keď sa nejak tak plynule plížime našim kresťanským životom, tradíciou, dejinami, tak tým, že máme poznačenú aj našu spoločnosť, Európu, kultúru, kresťanstvom, ktoré prinieslo mnohé dobré veci, službu ľuďom, chudobným, chorým, morálne veci, ktoré nás učia byť lepšími, tak máme pocit, že je to také pekné náboženstvo. To niekedy aj vedie ľudí, napríklad, nechcem to nejako posudzovať, ale v niektorých oblastiach cirkvi, niekde trebárs v západných krajinách, kde je taký väčší blahobyt, majú veľký zmysel napríklad pre charitu. Nemci napríklad podporili strašne veľa projektov aj u nás, keď skončil komunizmus. Teraz podporujú veľa projektov inde vo svete, kde cirkev nemá dosť peňazí na kostoly a na podobné veci. A Nemci majú preto zmysel robiť tie sociálne veci, charitu. Rozdávajú veľa peňazí iným zo svojho, pretože majú dosť, ale majú aj to srdce otvorené pre tento rozmer. Ale niekedy človek, keď počúva ich vyjadrenie alebo teológov napríklad, tak sa zdá, ako keby z toho urobili pozemskú inštitúciu, ktorá má to poslanie robiť dobre druhým. To je pravda, to je ale samozrejme len jedna časť. Druhá časť je skutočný existujúci duchovný boj medzi dobrom a zlom. A potom si zrazu uvedomíme, že kresťanstvo nie je vôbec nejaké uhladené náboženstvo pekné, ktoré prinieslo rôzne slohy v umení, rôzne štýly, spôsob kultúry, ktoré nejakým spôsobom napomohlo aj chápaniu demokracie, ľudských práv. To všetko pramenilo z kresťanstva. Keď Američania kolonizovali, a Európania kolonizovali Severnú Ameriku, mali predstavu, že to bude nová zasľúbená zem a niesli si tam svoje predstavy, ktoré pochádzali z viery, o tolerancii, o znášadlivosti vzájomnej, hej, o bratskej láske, Filadelfiu, hlavné mesto, kde boli vyhlásené Spojené štáty, nazvali gréckym slovom Filadelfia, znamená bratská láska, tak sa volalo hlavné mesto. Čiže veľa týchto vecí, ktoré my dnes bereme ako samozrejme. Niekto povie, že to je taký prirodzený vývoj. Není to prirodzený vývoj. Ľudia kľudne môžu robiť začať zlé. Kľudne sa môžu zvrhnúť ako nič. A to všetko viedlo kresťanská viera, viedla ľudí ísť za tými hodnotami, ktoré prinášajú lepší život pre všetkých. Ale na druhej strane je to ten duchovný boj a kresťanstvo nie je až také uhladené náboženstvo, pretože keď si predstavíme tú brutálnu predstavu Boha Otca, ktorý chcel od svojho syna, aby sa dal ukrižovať a tak nás spasiť a Ježiš to prijal, tak to je veľmi ťažké si to predstaviť, že to takto muselo byť. A dneska sme počuli, to hovoril Ježiš, keď vysvetľoval písma vzkriesený z mŕtvych učeníkom na ceste do Emaus a vykladal im na základe písma, na základe prorokov, Izajaša a podobne, že Mesiáš musí trpieť a vstať z mŕtvych a tak vojsť do svojej slávy. Čiže povedal, že musí. To znamená, že niekde sa tam ukazuje, že náš život je poznačený krvou. Sme smrteľní. Náš život je poznačený tým, čo spôsobilo tú smrteľnosť, a to je hriech. A to není to nejaký sociálny rozmer. Niečo, čo sa sami rozhodneme, že uhladíme trochu. Je to vada na našom živote, ktorá musela byť veľmi draho odstránená utrpením baránka, jeho svetou krvou. Preto je medzi nebom a zemou tá prítomnosť Božieho kráľovstva, ktoré je uprostred súženia v tomto svete a zároveň chce zjaviť slávu Boha. Čiže to je to, čo sme dneska počuli aj skutku apoštolsky, ako Pavol čelil prenasledovaniu a Boh mu zjavil vlastne, že neboj sa, lebo som s tebou. Vidíte, Boh chcel aj od neho, aby niesol utrpenie, pretože to potreboval, lebo bez Pavolovej ochoty ísť cez tie prekážky by nikdy neprinesol evanjelium tam, kde chcel Boh.
To je to, čo povie svätý Pavol, že na svojom tele doplňam, čo chýba Kristovmu utrpeniu pre dobro tela, ktorým je cirkev. To znamená, že Ježišovmu utrpeniu nechýba nič, to bolo dokonalé. Ale na to, aby sa v dnešných časoch, v konkrétnej situácii, tu na zemi, naplnil Boží plán, niekto iný musí ísť plniť Božiu vôľu a zaprieť seba. To nesie utrpenie. To znamená, v tom nás Ježiš vyzýva všetkých, každého, kto sa rozhodol ho nasledovať, že poď za mnou a zapri seba a vezmi svoj kríž. To je základ. Čiže nesmieme z toho urobiť nejaké všeobecné náboženstvo, kde je taký voľný prístup, proste, ktorý sa zdá, že je taký, ako ja to stále pripodobňujem nejakému Tesku, aby vás to už neznechutilo, moje príklady, ktoré stále opakujem, že proste je tam voľný vstup každému, kto má peniaze, môže prísť, kúpiť si, čo chce, ísť domov. Ale by sme veľakrát urobili z toho, z cirkvi, tento voľný stánok, takého voľného prístupu, kde každý môže si prísť uľaviť, prehovoriť si k Bohu, nechať si načerpať a ísť preč. Lenže v skutočnosti ten plán Ježiša Krista pre jeho cirkev je to, že byť cirkvi oddaný. To znamená vstúpiť do toho tela, ktoré patrí Kristovi a nezaujímať sa len o seba, ale aj o to, čo je Kristov záujem. V jednom bode svätý Pavol, myslím, že v liste Filipanom, nie som si úplne istý, ale asi, keď hovorí, že posielam k vám, teraz neviem, či Timoteja, už som popletený trochu, asi Timoteja, alebo Barnabáša, neviem, už si nepamätám, musel by som si to overiť, ale hovorí toto, že nemám nikoho iného, lebo všetci hľadajú svoj vlastný záujem a nie záujem Kristov. Čiže svätý Pavol sa ponosoval na svojich sukmeňovcov, ktorí boli aj apoštolmi, boli poslaní Bohom, poznali Božiu moc, videli prejavy Božej moci, videli chorých, uzdravených a tak ďalej. A on hovorí, že hľadajú iba vlastný záujem a nie záujem Kristov. Lebo keď hľadáme Kristov záujem, vtedy sa musíme zapreť. A to je veľmi dôležité, aby sme to porozumeli aj pre náš vlastný život. Samozrejme, že my nehľadáme nejaký program, že čo by som také dobre urobil. My len chceme urobiť ten krok, povedať Ježišovi, Pane, chcem ísť za Tebou, chcem Ti patriť aj dneska. A samozrejme, automaticky na niečo narazím. Vždy, keď sa rozhodneme urobiť krok viery, príde skúška. Vždy. Neexistuje, aby nebolo preskúšané to, čo sme sa rozhodli vierou len tak vo vzduchu, niekde vo vzduchoprázdne, veci, ktoré sú neviditeľné. To znamená, my sa v nejakých neviditeľných veciach, ktoré nevidíme, rozhodneme, že Pane, chcem Ti patriť celým srdcom. A hneď na to príde nejaké pokušenie, ktoré preskúša, či to moje srdce mu naozaj patrí, alebo nie. To je normálne. Je to normálne. Tie skúšky patria k tomu životu viery. Preto povie svätý Jakub, že majte z toho radosť. Tešte sa, keď prežívate všelijaké skúšky. On hovorí, vidíte, že majte z toho radosť. Tešte sa. Tešte sa. Keď ľudia začnú niečo robiť, čo vidia v tom nejaký cieľ, a tá cesta k tomu je namáhavá. Nevadí im to. Keď ľudia idú brigadovať na svoj dom, tak sa narobia ako kone, ale tešia sa, lebo vedia, že z toho niečo bude. Keď ľudia začnú športovať, je to namáhavé. Zadýchajú sa, bije im srdce, žily im navierajú, potia sa, zadýchavajú sa, pichajú ich v boku. Ale keď vedia, že budú mať dobrú kondíciu, milujú to. Dokonca sa stanú na tom závislí. Čiže človek je stavaný na to, že aj niečo pretrpí, keď chce dosiahnuť nejaký cieľ. Tak to musí byť aj vo viere. Hej, viera nie je také niečo, čo nás vyleští. Aby si krajšie vyzeral. Viera je niečo, čo nás zocelí v boji. Hej, preto povie svätý Jakub, že tešte sa, keď prežívate všelijaké skúšky, lebo vyskúšaná viera je cennejšia ako zlato. Hej, čiže je normálne, že trpíme niekedy. Musíme to prijať. Nesmieme dovoliť zlému, aby sme to videli tak čierno, že nás niečo trápi a hneď sme zlí. Asi to tak ponecháme, to zlé. Takú nevieru, takú vieru v zlé veci, že veríme, že ľudia sú zlí, veríme, že môj život je zlý, veríme, že to nefunguje. Hej. Nesmieme to pripustiť, musíme to poraziť vždycky tým, že vieme, že Ježiš je milujúci Pán, ktorý nás volá za sebou, zaprieť sa a ísť za ním. Amen.